Čaute ľudia, vítam vás u tohoto videa po dlhšej dobe. Dneska si hráme novú sezónu vo Fortnite a ja si myslím, že môžeme ísť na to. OK, takže sme sa znova spawnuli a konečne padneme do City a tu je rovno aj boss. OK, ja si myslím, že to je tak. Skúsime to. Preto na skúšku nič nedáme. OK. Ja si myslím, že budeme mohli padnúť sem, jak vždycky. Nie je to ani ďaleko od trezora. Tak, poď. OK. Mám toto. Tu by mohla byť niekde čistka. Nie, takže podobnou. Tu ešte nie, takže skúsim ešte podobnou. A tu je... není zlé. OK, to vystávam sa až hore. Máme to? OK. Mám ešte taký matra. Naprežíme. Skôr si teraz podkopal sem tak. A myslím si, by sme si mohli vybrať troška lepší loot. NPCčka si nás nevšímajú, dokým niečo nerobíme. Tak jednoducho ich netrápime. Musím hodiť launchpad. Skúsim, či ešte nepadne niekde minička. Lebo zákon schválnosti. Nie, ale je tu biga. Ďalší. OK, tak dáme si ho. Dobre, máme. Tak, úplne, že ten boss je vnútri, si ešte otvoríme jednu pocitku. Toto mi asi označuje, alebo neviem, nie som si istý. Čo to robí? Nejaké... Aha, no, označuje. You dead, bro. To je česká šita. OK, ten bol tiež mŕtvý, vybavený. Aj toto je docela dobré. OK, to je isté. Tak natiežíme troška matra. Nikto nikde, tak prečo ma? Ešte tam dáme pár bombičiek. A čo takto hodí pod nich? Kde sú? NPCčka. No. Tu ho spawnu. Kde? Kde? Ale nevidím. Ne, neodpalilo ho. OK. Ale odpali. Dobre, ďalší mŕtvý. Teraz tento. Tam to dole, dám. Dobre, ten je dole. Kde je ďalší? Kočík, kučík. Ohio, skibidi, kučík. Kočík, kučík, Ohio, skibidi, kučík.
Jak my, brosky, petardy. Petardy, brosky. Dobre, mám ale mám menší. Fúha. On s tým nedá varsky damage, ale. Dobre, táto časť bo... Dostaneš. Stále, že pekne ho zamrdaná. No, búkaj si koľko chceš. Si mŕtvý, dead, brosky. A víte, co je ještě masnější? Low taper fade. Dobre. Dodelíme sa. Bereme medailon, nehrám. Healy a minička bereme, to je jasná voľba. Dáme si. Ja mi tu nepadí snípa, tak bereme chvíľu. OK. Není zlá. Ďalej tu máme toto. Tieto bitcoiny, kryptomeny. Prosím, nech mi padne sníp. Prosím, no. Čo? Nevadí. Tu mám goldy. Fajné. Takže budeme musieť zobrať mamku a budem hrať aj asi ja. Aj počasie tak som odpadla. Tieto sprostredky by sme mali a máme tu ešte auto. OK. Nejaké náboje. Ups, dneska som naobúval. Tak a tam ideme, aby sme vedeli, aká bude potom zóna. OK. Takže tuto skončí. Dobre, tu sa niekde fajte. Mal by tu. Dobre, tu je prosím, a tu je... Áno, je tu. Dobre, ten dostane vymel. Taký vymel, že ten ešte nezažil. Také mu ešte nehrali. Mŕtek. Ale zase to bol bot, chudák bot. Dobre, máme ďalšieho. Hajzla. Procenty skibidi toaleta, tam where are you running, broski? I'm a Sigma. Good? Ten bot. Chudák bot. Nie je ľúto zabiť, ale zase keď ho zabijem, tak budem mať potom väčší matchmaking. Ale tak aj ma po mňa strieľať, čo už? Ty koko, ten je krivý. No ne vedle jak tá jedle. OK, to budeme mali. Ešte mám. Dobre, dáme si. Ham. Ale škoda, že není tá, že nebola tá snipa, lebo s tou snipou sa mi, keď som sa rozcvičoval, som docela dobre hral, aj tam nejaké heady padli. Okay. Takže myslím si, že by sme mohli skúsiť ísť zpátky do... Nie zpátky, ale že sem, že tu niekto nebude. Ups. Skúsime, či tam niekto... Ne.
Za nami až. Tuto niekto strelal. Poď. Kde si? Tu je. Eno, jak pádi. Vystrážne. Pam! Ježiši. Čo je to? Môže no? Bam! Ale plesk a je mŕtvej. Ale toto mám rád. To ja rád. To ja kvitujem, to ja pilím. Lebo ja to jednoducho rád. Čo je za bus? Ahoj. Ahoj. Tak to asi není ahoj. Ups. Tak to asi není ahoj. To asi je čau dovidenia, či? No, presadaj. No, aby som si mal dovedené auto. Motorka. Давай. Бабку. Придаем, смотрите, там я. Нас папа. Ай, ключи. Same вас папа. Where are you going, bro? Where are you going? Where are you going? Давай, I'm done. Dám šoferovi. Či? Viem, tak? Viem. Som sa trafil. Som sa chcel. Ja, to je subscribe. Ten tam. Hej, hello. A to nie je Sprite, to je typek. To je dobrý sken. Tak, ešte aj hentých stihnem dať. No. Bež. Hej, bež. Aj. Po nich. Áno, ja ich stihnem. Ja som dal kila, ešte ich stihnem. 4 kily, no? Musím prebíjať. Dobre, jeden down. Musím z tej šoferovej strany si nastať. Aj, strážaj. Neprišli vysoko, poď sem motorka. That's not good. That's really not good. I kill you. And I'm a shit man. And I kill you. Where are you? And you here. Let's go. I'm a Sigma. And you not. Dobre, a čo s tým? Aj to na C4. Dobre, tak napísať do vývojem. Dávaj, hýbe. Dobre, výmena. Na to stihnem, bez toho by ma zabila zóna. Bam! A plesk! Poď. Na to stihnem, bez toho by ma zabila zóna. Prosím, dávaj. Dávaj, bum. Ani vystreliť nestihli boty. Dobre, prosím, dávaj. Ďalšie ide. Kde sú? Viem, ale tam sú všetko. Kde je? Hello! Bam! Tak. I kill you. Bro, I kill you. Hey! Ty! Som sa nakúkal, to doma, som mŕtvý, I'm dead. Yes, hentoj tam, slipa. Musím dať toto, lebo ja som mŕtvý. Normálne KO, defeat, dead. Je som teda slipa. OK, ďalej tu máme. Yes, ja tu môžem šoferovať. Yes.
Okay. Tak to kvitujem. Tak asi najviac, čo sa vám vyplatí, je ísť do City a potom vykradnúť toto auto, lebo to je mega. Je to mega. Je to masívny, ale ešte masívnejší je low paper pay. Yeah, I like fly. OK, máme tu typka. Máme tu hajzlíka. Kde? Ja nevidím. Ja mu dám. Poď, kde si? Where are you going? Nie, prosím, že to není pravda, ne. OK, tak toto by bol asi koniec a zatiaľ čo